pekne, že ste prišli na Deň poľa skupiny RVA. Dovolte mi, aby som vám predstavila, je tu kompletné vedenie spoločnosti skupiny RVA, čiže RVA Slovakia a Sample, pán Andreas Jirkovský, pán Ervina Rocker a pán Ivan Waldner. Ďakujeme. Ja, herzlich willkommen. Danke, dass Sie so zahlreich erschienen sind. Takže pekne vás vítam, vítajte a veľmi sa teším, že v takom hojnom počte ste prišli hneď teraz na začiatok. Das ist auch eine Bestätigung für unsere Arbeit und dass wir mit unseren Sorten am richtigen Weg sind. Pre nás je to potvrdenie, že pracujeme úsilovne a správnym smerom uvažujeme a pevne verím, že je to aj potvrdenie, že naša ponuka, naše odrody vás zaujímajú. Und ich hoffe, dass Sie die heutige Leistungsschau der Sample davon überzeugen kann, dass wir ein gutes Portfolio haben. A pevne verím, že dnes sa opäť presvedčíte o tom, aké Sample ponúka kvalitné odrody, Assortiment. So ein Feldtag ist nicht möglich ohne die Unterstützung durch die PD Trhovaratska und ich möchte mich beim Herrn Präsidenten dafür sehr, sehr herzlich bedanken. Takže takúto akciu zorganizovať bez spolupráce a podpory partnera, v tomto prípade pána Mozeša, predsedu PD Trhová Hradska, by nebolo možné a chcem mu touto cestou osobne poďakovať za tú spoluprácu. In diesem Sinne komme ich auch zum Ende. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag, spannende Besichtigungen und dass Sie vielleicht was Neues sehen und einen guten Eindruck von der Sample mitnehmen. Takže ak dovolíte, v tomto duchu by som sa rozlúčil. Ešte raz vám chcem poďakovať za to, že ste sem prišli. Pevne verím, že sa tu mnohé veci dozviete alebo sa utvrdíte v mnohých veciach a že tá vaša návšteva vám prinesie mnohé zaujímavé poznatky. Ďakujem veľmi pekne. Ja, všetko dobre, ďakujem pekne. Niekoľko slov k agrotechnike. Tak musíme sa na toto pole pozerať tak, že predchodina tu bola repka a keďže vidíme, že je to všetko také aj poválané niečo, tak k repke sme dávali dosť veľa močovky a prakticky k všetkým obilovinám sme dali potom na tejto parcele 140 kg dusíka. Táto parcela nebola oraná, bol tu iba podrivák a pred sejbou sme dávali, išiel iba kompaktor a potom išla sejačka. Dávali sme sem, najprv sme dali riadok v množstve 150 kg a potom dvakrát dam, raz sme v množstve 140 kg a potom 110 kg, čiže dokopy to bolo 140 kg čistého. Sejba bola okolo 9. októbra, my sme 15. októbra vykonali, respektíve firma vykonala herbicídnu ochranu s prípravkom Cougar Forte a chcem vyjadriť názor, že aj ja si už myslím, že práve nadišiel čas, aby táto jesenná herbicídna ochrana sa dostala do takého povedomia aj na Slovensku ako v okolitých krajinách, pretože tento rok bol dôkaz o tom, že tie prípravky, ktoré boli použité v tejto jesennej herbicídnej ochrane od nás, Cougar Forte, od konkurencie ďalšie prípravky, všetky veľmi dobre držali alebo plnili tú svoju úlohu a až do neskorých jarných dní, by som povedal, podržali v bezúhynnom stave. Toľko, čo sa týka herbicídnej ochrane aj v Lani, keďže tá jeseň bola taká, aká bola, tie porasty boli veľmi, by som povedal, pekné v pokročilom vývojovom štádiu, aj tu sa použil insekticíd proti prenášačom víróz. Január v televízii mnohí ste zachytili informácie, že mnohí agronómi uvažovali o tom, že či nebudú už v januári ošetrovať oziminy voči mučnatke. Tu napriek tomu, že je tu na veľa materiálov, rôznorodých materiálov, nebolo nutné a príroda si to svojím spôsobom vyriešila. Chceme ešte na úvod aj to povedať, že keďže sa jedná tu o naozaj veľmi rôznorodé materiály, ktoré sú rôzne náchylné, respektíve odilné voči rôznym typom chorôb,
Áno, aj ten timing, načasovať prípravky není jednoduchou záležitosťou, pretože prakticky sa to robí asi tým spôsobom, že všetky porasty sa ošetrujú naraz s jedným prípravkom. Preto u niektorých prípravkoch, respektíve u niektorých materiálov, u niektorých odrôd, možno sa o nejaký deň opozdilo, niekde sa muselo o pár dní skôr striekať, než by to bolo optimálne. Takže čo sa týka fungicídnej ochrany, asi všetci agronómi so mnou súhlasia, že tento rok fungicídna ochrana bola veľmi zložitou otázkou a muselo sa naozaj využiť veľa rozumu k tomu, aby sa zachránili porasty pred tým infekčným tlakom, ktorý naozaj tohto roku bol veľmi silný. Prvá fungicídna ochrana, respektíve prvý zásah tu bol 2. apríla, čiže my sme nemuseli, ešte raz hovorím, že napriek tomu, že sú tu rôzne materiály, nemuseli sme ešte skôr ísť do porastov. Prvý zásah bol 2. apríla s prípravkom Delaro. Je to naša novinka v tomto roku, je to Strobilurin plus azol. Vy ste poznali náš prípravok Fandango, toto je jeho nová verzia, vymenený Strobilurin a Protiokonazol. Tento prípravok nám tohto roku naozaj tie prvé hubové choroby, mám na mysli septórie, rôzne hrdze, ale ešte nie hrdza plevová, naozaj podržalo a až do 18. apríla sme nemuseli ďalší zásah robiť, hoci v okolitých podmienkach ten tlak bol tak výrazný, že sa tam museli opakovať niektoré zásahy. Čiže druhé ošetrenie sme robili, ako som spomínal, 18. apríla s prípravkom Buton a to sme už naozaj riešili hrdzu plevovú. Tu by som chcel zdôrazniť to, že hrdza plevová v predchádzajúcich rokoch, my sme ju poznali možno ešte z hlavíc, školských hlavíc, len ako teoreticky a vedeli sme, že existuje takáto hrdza, ale tohto roku sme sa všetci naučili, že čo je to hrdza plevová. Že na rozdiel od hrdze obilnej sú to tie stĺpiky, kde sú poukladané tie kvôpky a to je typický prejav hrdze plevovej. Buton hrdzu plevovú veľmi dobre vyriešil a náš posledný zásah, ktorý sme museli robiť, bol 2. mája s našim klasickým prípravkom, fungicídnym prípravkom a to bolo Chrozárov. Všetci viete, že keďže vegetácia bola posunutá vopred, mali sme určité ťažkosti, ako prípravky doniesť na čas. Nakoniec sa to podarilo a myslím si, že fungicídna ochrana aj v týchto podmienkach na prevažnej väčšine materiálov sa zvládla a nie sú tu na nejaké väčšie nedostatky. Toľko k fungicídnej ochrane, čiže s týmito tromi zásahmi a ešte by som 2-3 vety povedal, čo sa týka insekticídnej ochrany. Zdieľam ten názor, že pri takomto rozmanitom zložení týchto odrôd je nutné riešiť aj kohútikov alebo ďalších škodcov s tým, že sa preventívne, respektíve pri prvých príznakoch dáva do fungicídneho zásahu aj nejaký insekticíd. My v našej ponuke máme prípravok Decis a prípravok Proteus. Obidva tieto prípravky, či kohútikov, ale aj ďalšie vožky veľmi dobrým spôsobom vyriešili. Toľko snáď na úvod ku každej odrode, keby ste mali nejaké ďalšie dotazy, som tu, respektíve v tom našom stánku, som vám v dispozícii, môžeme o tom hovoriť. Toľko. Ale tento deň je o tom, aby sme sa porozprávali o nejakých systémoch ošetreniach a našich riešeniach. Gašpar to tu načal, ja to dokončím. Na Slovensku 6% plôch ozimín sa ošetruje na jeseň. V českých zemiach sa hovorí 34-36% a môžem povedať z tých našich návštev podnikov, že tento rok všetci, ktorí ošetrili na jeseň, všetci si pochvalovali a všetci povedali, budem to musieť robiť vo väčšom meritku, vo väčšom rozsahu. To znamená osivové porasty, skoré výsevy, ozimné jačmene, prémiové nejaké porasty, určite na jeseň áno. My z našho portfólia máme dva prípravky, Legato Plus a Protugan Super, takže zaznamenali sme výrazný nárast predaja a záujmu o tieto prípravky.
Na jeseň sa 24. októbra bolo 24 stupňov, taká pikoška. To znamená, že my sme vypredali na jeseň prípravok Bulldog, práve zaregistrovaný voči prenášačom vírus. To je pre nás pozitívum, pre pestovateľa skôr negatívna správa, ale máme riešenie aj na tohto škodcu, na tie cikátky a prenášačov vírus. No a vlastne po tej nezime sa začalo veľmi zaujímavým spôsobom ošetrovať, že po dlhej dobe to bola vlastne tzv. T0, kedy sme chytali pätu stebla, my tam máme dva prípravky s prochlorazom Mirage, Bumper, Super, dokonca aj Zamir. No a tak sme sa nejako cez tú sezónu dostávali a zrazu prišli tie dve spomínané kalamity, by som to nazval, Hrdza plevová, kde som veľmi rád, že sme mali v portfóliu, máme prípravky s účinnou látkou tebuconazol, ktoré vlastne v tých horných registrovaných dávkach spoľahlivo riešili tento problém. No a naozaj nás veľmi vo firme teší, že máme prípravok Leander, je to čistý morfolín so stop efektom na mučnatku a môžem vám povedať z vlastnej skúsenosti, že veľa porastov sme napríklad jarného jačmena zachránili, by som povedal v úvodzovkách, tým, že ten Leander tam bol naaplikovaný a okamžite zastavil tú mučnatku. Takže také dva fenomény, hrdza plevová a mučnatka v hustých porastoch alebo prehustených porastoch, kde nestačili také nejaké tie poddimenzované dávky fungicidov. Takže mali sme aj na toto riešenie. No a na záver len jednu takú poznámku, že pred časom bol jednotkou v našom predaji príprav Bumper Super, ale myslím si, že už to môžeme teraz povedať, stáva sa ním prípravok Zamir, ktorý získal veľmi dobré renomé za 4 roky, ktoré je na trhu a vypredal sa aj tento rok. To, že sa vypredal, môže byť aj tým, že sme ho málo naplánovali. Ale tento rok sa vypredal, pretože porasty sú sľubné, bolo treba riešiť tlak hrdzí, ochrana pred fuzáriami a Zamir je jeden zo 6 registrovaných špecialistov na fúzária, takže myslím, že viac si môžeme pri tom našom stánku o týchto technológiách porozprávať. Sme tu v silnom zložení 4-1 vedieme nad Bayerom, takže dúfam, že vám zodpovieme na všetky tieto otázky. Čo sa týka pokusov, určite v Trhovej Hradskej bývajú excelentné, krásne pokusy. Tento rok trošku sa s nami zahralo aj počasie. Bola tu naozaj veľmi silná búrka, vietor, zrovna hlavne teda v tomto rohu nám to trochu poľahlo a viacej utrpeli možno aj tie veľmi skoré materiály, takže je to také, aké to je. My máme dneska, sme na 14. polnom dni, čiže tých regionálnych pokusov máme veľmi veľa, videli ste všetky odrody možno aj v tých svojich podmienkach, viete porovnávať, máte ich doma, takže skúsme to brať, že takto to je. Jariny sú veľmi krásne, odporúčam, aby sme sa tam potom naozaj prepracovali, budete vidieť u presievkových pšeníc jesennej, jarnej výsevy, takže dúfam, že budete spokojní. Takže začali by sme tu. Ozimným jačmeňom robíme jeden krmný ozimný jačmeň, 6-radový júb od spoločnosti Limagrain a dva skladovnícke jačmene dvojradové. To znamená violeta, skorší materiál, dobrá zimovzdornosť, skladovnícke parametre, v podstate je na listine akceptovaný odrôd aj Heinekenu. Korbina je odroda trošku neskoršia ako violeta, má vynikajúcu zimovzdornosť a vynikajúcu úrodu, tu sú tie pokroky a takisto veľmi dobrý zdravotný stav. Skúšame v technológii Heineken, ale aj pre likos, čiže pre sladovnícky účel. Korbina aj v Rakúsku je najlepšou sladovníckou odrodou, čiže tie parametre sú dokonca posledné výsledky z Brownionu hovoria na úrovni jarných sladovníckych jačmeňov. Sú tu aj materiály, s ktorými možno nebudeme pokračovať ďalej, alebo ktoré sú tu len preto, aby ste videli, že pracujeme aj s novými materiálmi, takže k tomuto sú aj. Here we see the variety SCGP, the breeder is Syngenta and it was bred in France, this variety. TP is not as early as Violetta, it's between Violetta and Corbina in ripening time, and it showed the last years very good
very good yield and very good grain sizing. But till now we don't know anything about the quality. We have to make after this year all the analysis we need. Takže SETP je to šľachtenie Syngenta a je to jačmeň ozimný, ktorý je skorosťou niekde medzi violetou a korbinou. Má vynikajúce úrody, veľmi dobrý podiel predného zrna. Je to materiál, s ktorým vlastne teraz len pracujeme, čakáme na výsledky kvality, takže zatiaľ ho ešte zaradiť presne nevieme, kam spadne tou kvalitou, ale je to maximálne úrodná odroda. Gražiam hybridná raž Gonelo a líniová raž Elego, čiže Elego zo šlachtiteľskej stanice Edelhof, naša novinka v populačných ražiach, naozaj veľmi stabilná odroda, plastická, aj pre možno také horšie, problematickejšie podmienky. Gonelo je hybrid, ktorý je robený technológiou Pollen Plus. To znamená, že keď kvitne, tak produkuje viacej peľu. Peľové zrnká sú v priamej konkurencii s áskoskórami kianičky purpurovej, čo znamená, že je tu zvýšená odolnosť proti tvorbe námelu alebo tej kianičky purpurovej, čo uražuje veľký problém. Takže Gonelo samozrejme nižší porast, výborné úrody, aj pomerne dobrý zdravotný stav, takže to sú dve odrody, s ktorými na trhu pracujeme a budeme pokračovať. SV Talentro, naša stabilná odroda už po niekoľko rokov. Je to nemecká odroda od Oswiezidu, tohoto tritikále, fungujúca veľmi dobre naozaj po celom Slovensku. Máme s ňou bohaté skúsenosti. Keď by som hovorila, aké sú plusy a aké sú mínusy tých odrod, lebo každá odroda má aj nejaké mínus, tak tu je len stredná odolnosť proti prerastaniu na stanovišti. Čiže trošku v tých hlavne severnejších, vlhkejších podmienách táto odroda má taký rýchlejší nábeh na pokles pádového čísla na prerastanie. Budeme robiť pravdepodobne do množenia opäť aj s odrodou Kineridot Celgenu, ktorá má túto vlastnosť trošku vylepšenú. Takže SV Talentro veľmi dobré, čo sa týka úrod, stabilit, plasticity, aj odolnosti na plesen snežnú. Hneď na úvod o zimných pšeníc sa dostaneme k novinkám a tu by som poprosila Ernsta. This variety Xava is a new one. It's now in the last year of official trials in Slovak Republic with very good results, mainly in quality. It's like a good combination of high quality, good yield and early maturity. Unfortunately, we can see in this trial that all these varieties, they are early in maturity, they have more lodging, because in this period where it was critical, Jana explained me that there was a lot of rain and a storm. This is the reason why all early varieties have more lodging here. Odroda Xaver v 3. roku štátnych skúšok na Slovensku. Je to vynikajúca úrodná odroda, veľmi dobrá kombinácia skorosti, úrody a kvality. Je to ten skorý sortiment a ako vidíte práve tie skoršie materiály, práve v tom kritickom čase vývoja tu bola aj tá búrka, silná vietor, takže trošku viacej sú na tom zle, čo sa týka poliehavosti. And we will wait about the registration, believe it's next year, and then maybe we can present to this variety next year as a ready variety. A samozrejme počkáme na registráciu, ktorá by mala byť budúci rok, ak všetko dobre dopadne a uvidíme, či s týmto materiálom pôjdeme ďalej. Takže ešte raz, skvorosť, mrazovzdornosť, kvalita a veľmi dobrá úroda. Toto je ďalšia novinka, ktorú už sme začali robiť vo vysokej generácii, je to odroda od Celgenu. A toto je odroda, ktorá v skorom sortimente naozaj porazila všetky úspešné české odrody. V českých skúškach by som povedala, je to rekordérka v úrodách, excelentná mrazovzdornosť, veľmi dobrá kvalita, skorý sortiment, dobrý zdravotný stav, takže naozaj tento materiál vyzerá byť veľmi, veľmi nádejný. Emilio won new variety from Austria, to Dedelhof, a small breeder,
which is specialized in breeding of high quality wheat. Emilio was registered in Austria last year. It's a variety very early. You see here loaded at Lodging 2 here in this station. With oats, and Emilia is in Austria the best one in winter hardness. It's really very good, it's early and has very high quality. Takže toto je novinka, s ktorou pravdepodobne tak na 99% sa stretnete aj u nás a začneme ju robiť. Odroda zo šlachtiteľskej stanice Sádzu Edelhof. To je šlachtiteľská stanica, ktorá sa zaoberá šlachtením najmä vysoko kvalitných pšeníc. Emilio je odroda, ktorá je osinatá, veľmi skorá až skorá a ako vidíte opäť tá odolnosť proti poliahaniu je síce u nej stredne dobrá až dobrá určite, ale práve tie podmienky tu spôsobili na tomto kraji, že nám trochu leží. Emilio je vynikajúca mrazovzdorná odroda, je to top. Keď hovoríme, že Element je top zimovzdornosti, tak Emilio naozaj zodpovedá tejto kvalite. Je to odroda vysoko kvalitná, odroda veľmi plastická, odroda úrodná, v katalógu máte aj nejaké výsledky, takže si myslím, že je plne oprávnené s ňou pokračovať. Z môjho hľadiska, ja iba doplním Arista, je tá plasticita veľmi dôležitá. My hľadáme také popoluškovejšie odrody, čo ja hovorím, že je napríklad Pegasos, ktoré vydržia veľmi veľa, majú výborné tolerancie voči rôznym stresom. Emilio vyzerá byť taká odroda. Otázky často padnú na to, prečo si vyberáme vyššie rastliny. Všetky tie odrody z Edelhofu, ako je Element, Estevan, Edelran, Energo, všetky sú vyššie. A vo všeobecnosti je to aj preto, že vyššia rastlina o mnoho lepšie toleruje stresy, všetky stresy. Z podmienok, z pôdy, počasia, chorôb, určite áno. A keď si pozriete, ako ďaleko je u týchto odrôd vlajkový list, alebo máte tu ďalšie odrody, vlajkový list od klasu, to je už len tá prirodzená tolerancia, ako ďaleko tá choroba musí urobiť ten skok, aby prešla z vlajkového listu na klas. Takže aj to je jedna z vecí, prečo možno tie vyššie odrody. Edelran, naša novinka, to je veľmi, veľmi skorý sortiment. Je to 1-2 dní na košútku a je to naozaj odroda, ktorá je novinkou. Máme ju teraz prvýkrát v množení na Slovensku, bude nejaké osivo. Je to kombinácia opäť vynikajúcej zimovzdornosti, vynikajúcej kvality. Trošku možno, keď hovorím o mínusoch, pozor na odolnosť proti poliahaniu. Vždy treba tieto vyššie odrody spevniť. A takisto, ak je veľký tlak chorôb, trošku možno ten zdravotný stav, ale kombinácia mrazovzdornosti, kvality veľmi dobrá. A máme tu trojicu odrôd z Edelhofu, toto už sú naše stálice, Element, Estevan, Energo. To sú odrody, všetky tri osinátky, všetky tri Ečkové kvality, každá trošičku iná. Element, skorý sortiment, aj horšie pôdy, aj problematickejšie podmienky, vynikajúca Ečková kvalita, naozaj top. Element má dlhé klasy, veľmi dobre vyvinuté zrná. Element vynikajúco toleruje napríklad aprílové suchá, dlho nalieva klasy, tie zrná vyvíja krásne, čiže neutrpí veľmi práve keď príde problematické počasie na jar. Estevan zase odroda, ktorá má stredne dlhé klasy, stredné HTZ-ky, ale úrodovo vyrovná sa Elementu a určite funguje ako jedna z našich najpredávanejších odrôd. Čo je práve veľkým kladom u Estevanu je, že dlho drží pádové číslo v normovanej úrovni. Jedna z najlepších odrôd v sortimente, ktorú smerom na túto vlastnosť máme. Energo je odroda, je to taký kombinačný typ medzi
elementom Estevanom, čo sa týka klasu. Energo, to už v tom názve vidíte, tá energia príde tam, ak pôjdete do lepších podmienok, do lepších pôd, určite to Energo dá vynikajúcu úrodu. Je to Ečková kvalita, mrazovzdornosť dobrá a jedna z najlepších reakcií na použitie fungicídov. Čo sa týka výsevov, všetky tri dajú sa vysievať neskoro. Energo možno nie úplne na najneskoršie sejby, možno taký koniec októbra. Čo sa týka Estevanu, Elementu, dá sa aj neskôr, ale v závislosti od počasia určite. A nepresievať tie výsevky, odporúčanie je tých 180-200. Samozrejme, je to odporúčanie. Máme agronómov, ktorí povedia, že nesejú menej ako 230 a máme už aj takých, ktorí nesejú viac ako 160. Je to na vás, určite áno. Takže Energo výnimočne dobré v odolnosti proti fúzáriám, ten zdravotný stav je tam určite vylepšený a plus tá úroda, kvalita. We can present you here two varieties, two wheat varieties without ohms from a German breeder with very good quality and very high yield. These two varieties, Norenos, we have it now 3 years on the market, and Bernstein is really new. Are from Saatzucht SW Seeds, Saatzucht Hartmannsleeben in Germany. As all varieties from Germany, they are not early. These are late varieties and they need very good soil, but they can make very high yield and they are both equality. Takže tieto dve odrody, Norenos, Bernstein, obidve sú nemecké odrody, šľachtenie Hartmannsleeben, Saatzucht SW Seed. A tak podobne ako mnohé nemecké odrody sú veľmi vysoko úrodné. Sú to odrody, ktoré sú nastavené možno na tie lepšie podmienky, hlavne čo sa týka Norenosu. Ten máme v predaji asi 3. rok. A Bernstein je naozaj nová odroda, teraz prvýkrát v maličkom množení, takže dovolím si tvrdiť, toto bude jedna z našich hlavných odrod. A sú to odrody vysoko kvalitné. Ešte, ja keby som povedala z tých agronomických charakteristík, Norenos aj Bernstein majú krásny dlhý klas, robia úrodu tým klasom, počtom zrn v klase a vynikajúcou HTZ-kou, ale Norenos dávajte naozaj do tých dobrých podmienok, do dobrých pôd, tam vám dá vynikajúcu úrodu. Z hľadiska zdravotného stavu aj tento rok trošku problematická hrda plevová, tam sú tie stredné odolnosti a čo je u Norenosov veľmi dobré, veľmi dlho si drží číslo poklesu na normovanej úrovni. Nemá ho príliš vysoké, ale dlho ho vie udržať, čiže vieme ísť aj do neskorších zberov. A ešte čo som zabudla preložiť, nemecké typy odrod sú zväčša tie neskoršie, čiže tam sme mali skoré, veľmi skoré, tuto ideme do toho stredne neskorého až neskorého sortimentu. Norenos je u nás najneskoršia odroda spolu s Pegasusom a potom ide Bernstein, Ludwig, to sú odrody zhruba na tej ďalšom stupienku. Bernsteinu, prečo bude naša hlavná hviezda? Tu odliepam. Bude preto, že je vynikajúci, plastický, naozaj sa hodí do mnohých podmienok na Slovensku. Má excelentný zdravotný stav. V tomto roku práve pri tých problémoch veľkých zrdov plevovou, keď boli pokusy, kde boli úplne neošetrené varianty, tak Bernstein svietil na zeleno. Naozaj boli naši kolegovia z obchodného tímu, aj promotéri v Rakúsku videli, že ten Bernstein je excelentný, čo sa týka zdravotného stavu. Dobrá zimovzdornosť, vynikajúca vhodnosť na neskoré výsevy, a takisto vedia veľmi dobre robiť tieto odrody s nízkymi výsevkami. JB Asano, zase nemecká odroda, šľachtiteľom pán Josef Broin a odroda, ktorú už poznáte, odroda, ktorá v Lani sa nám neskutočne dobre predávala. Mali sme vypredané skôr, ako sme mali osivo certifikované, takže v tomto roku bude dostatok osiva, máme veľké množenie. Je to Ačková odroda, ten stredne neskorý sortiment v Nemecku je charakterizovaná ako skorá odroda. JB Asano má vynikajúce úrody a excelentný kompenzačný charakter. To znamená,
mokré, suché podmienky, horšie, lepšie, to JB Asano to vie kompenzovať klasom. Takisto, ak je neskorá sejba, alebo ak sú horšie podmienky a pšenica dobre neodnoží, tak natiahne klas, vie urobiť naozaj s tým klasom úžasné veci a hlavne HTZ, teda objemovky sú potom vynikajúce. Čo by som povedala, že trošku pozor, je to ochrana proti fúzáriam, niekedy závisí od toho tlaku. Máme odrody, ktoré dokážu ustáť s jedným fungicídom, možno to JB Asano, tam by som to neskúšala, tie 2 fungicídy úplne oprávnene. A naozaj tie podmienky, kompenzácia podmienok je vynikajúca, podobne ako budeme hovoriť napríklad u Cherubina. Xerxes is a variety from a German breeder too, from DSV, Deutsche Saatveredelung. As you can see, it's medium in maturity and it has a very nice ear. It's very high in heat and we can see it, it looks like this. This Xerxes is a new variety with good quality, it's E but not the best E, and it's very stable in yield. Winter hardness of Xerxes is good but not the best. We have better like Emilio, Ilran or Bernstein, but it's not a problem. The advantage of this variety is that it can compensate a lot with the ear, with the kernel of ear, like Jana explained it of JB Asano. Takže Xerxes, odroda, ktorú máme asi druhý rok už v predaji, takisto nemecká odroda, ktorá má stabilnú, vysokú úrodu, vynikajúcu kvalitu Ečkovú, ale nie najlepšie Ečko, má veľmi dobrú zimovzdornosť, ale nie najlepšiu v tomto sortimente, lepšie ako som spomínala je Element, Edeleran, Emilio, ale to sú naozaj top zimovzdornosti. Každopádne bohate zimovzdornosť stačí na naše podmienky. Úroda, tak podobne ako u Asana, je to kompenzačný charakter, veľmi veľa vecí vie vykompenzovať klasom, veľmi dobrým vývojom zrna a tá veľmi dobrá kvalita je aj preto, že tu je takzvané až geneticky trošku zakodované, tá úroveň bielkovín je naozaj vysoká, veľmi stabilná a nie je ovplyvnená ročníkom alebo výškou úrody. Veľmi, veľmi stabilná hladina bielkovín. A takisto, čo sa týka zdravotného stavu, dobrý zdravotný stav, aj v tomto roku, keď hrdza plevová šarapatila, bol to taký Xerxesový rok, že tolerancia veľmi dobrá. Cherubino, nemecká odroda. Cherubino je odroda, ktorá podobne ako tie odrody predtým, ten kompenzačný charakter je vynikajúci. Už sa jedná o problematickejší výsev, horšie podmienky, jarné sucho. Sú to rozdielne odrody trochu s JB Asanom. JB má veľký klas, naozaj robí úrodu klasom. Tu si vidíte, že tých klasov je veľmi veľa, skôr sú stredné, tie HTZ-ky sú takisto stredné, ale veľmi dobrá zimovzdornosť, veľmi dobre funguje v neošetrených variantách. Možno nie až tak nápadná odroda na prvý pohľad, tak na zaľúbenie, ale funguje naozaj výborne. Vysoké úrody, a odvďačí sa vám za každé zlepšenie, ktoré teda jej poskytnete. Pegasus, 10 rokov fungujúca odroda, od začiatku ju máme, je to naša popoluška. Toto je naozaj odroda, s ktorou môžete ísť od ekológie do všetkých možných podmienok. JB Asano, zabudla som, JB, keď je taký rok ako v lani, môžete si dať aj na začiatku decembra. Pegasus takisto aj novembrové sejby. Pegasus vynikajúco využíva pôdny dusík aj pri jeho nižšej zásobe. Môžete tam ísť s nižšou ochranou a dávam veľmi slušnú úrodu. Ečková, Ačková kvalita, je to registrované Ačko, ale hlavne objemovky a dusíky zvyknú prebehnúť až do tých Ečkových hodnôt. Pegasus naozaj už nemám možno ani čo k nemu dodať, tých skúseností je veľa a je to odroda, ktorá bude fungovať už iba do času, kým budeme mať materiály. Máme posledné základné osiva možno na 2-3 roky a postupne teda hľadáme podobnú plastickú a výkonnú odrodu a jednou z nich možno bude aj to Emilio. Ludvík, takisto začínali sme pred 10 rokmi.
Ja tomu hovorím, že kráľovské meno, kráľovská odroda, vynikajúca úroda, zimuzdornosť, veľmi dobrá odolnosť aj proti chorobám. Tu sa dá ísť aj s jedným fungicidom, ak nie je tlak chorôb veľký, mrazovzdornosť a na tú výšku aj dobrá odolnosť proti poliehaniu. Medzi vami sú niektorí takí ľudvikári, ktorí keď prídu sem, už tu rovno dostanú, lebo povedia, že už nič iné nechcú a naozaj majú každý rok 9-10 tón pri dobrej kvalite, takže treba si to odskúšať, čo u vás funguje, ako to funguje. Astardo, rovnaká šlachtiteľská stanica ako Ludvík, Probsdorf. Astardo posledných 6 rokov veľmi stabilné v predaji aj do problematickejších pôd, naozaj Záhorie, Levicko, Nitriansko, ale aj východ Slovenska, výborná kvalita, zimuzdornosť, suchúvzdornosť. Keď hovorím o minusoch, trošku iba taká stredná odolnosť proti prerastaniu na stanovišti. Čiže ak je problematické počasie pri zbere, treba zozberať trošičku skôr, ako povedzme rozhodne Estevan alebo Norenos, alebo tie odrody, ktoré držia tú pádovku dlho. A čo je plus veľké u Astarda, vynikajúca odolnosť proti fuzárkam, dá sa ísť aj po kukurici a teda aj po neskoro zberaných iných predplodinách, ale vzhľadom na fuzárka hlavne po kukurici. Kapo osinatka, ktorá urobila prelom v kvalite, odroda, ktorá išla do šlachtenia, do kríženia mnohých kvalitných odrôd, stále funguje vynikajúco. Opäť pozor, náchylnosť na poliehanie u tých vyšších odrôd je, čiže to spevnenie stebla je potrebné. Vynikajúca zimuzdornosť, odnožovanie, hlavne do suchých podmienok odroda tam funguje. Tu už prechádzame k odrodám dvom, ktoré máme z Branišovic. V podstate robíme 3 exkluzívne, backend, baritón a banket. Banket tu nemáme. Backend, odroda, ktorá je vynikajúca na neskoré sejby, suchúvzdorná, tvorí úrodu naozaj tým množstvom klasov na meter. Tuto odolnosť proti poliehaniu trošku tento rok slabšia, ale hovorím hlavne to je plus, je to špecialista na neskoré sejby. Baritón odroda, ktorá je áčková, podobne ako backend. Baritón je veľmi dobre robiť s nižšími výsevkami, má kompenzačný charakter, hlavne čo sa týka klasu, vidíte, že vie kompenzovať aj menší počet odnoží. Baritón vie ísť po pšeniciach, má dobrý zdravotný stav voči komplexu listových chorôb. A keď ešte sa dotknem toho banketu, banket mne je jedna z najsympatickejších odrôd Branišovic určite. Vynikajúca úroda so stabilnou, dobrou kvalitou a dobré podmienky, tá stabilita na stanovištiach naozaj vynikajúca. Tu keď som hovorila o tých neskorých sejbách, baritón je lepšie siať určite v agropechnickom termíne. Všetky tie odrody predtým v podstate určite na neskorú sejbu. A ešte keď dodám, my tie pokusy, ktoré v Rakúsku máme neskutočne veľa úžasných pokusov na hnojenie, na neskoré sejby, na ošetrenia, proste rôznu variabilitu. Ak robíme pokusy na neskoré sejby, máte nejaké výsledky aj v katalógu. Normálna sejba je 15. október, neskorá 14. november a to nie je len o tom, že pšenica prežije zimu. To prežije každá, ale z týchto. Ale ide o to, že potom sa to hodnotí, či, ja neviem, zredukuje odnože, či zníži úrodu, ako zníži úrodu, či posúva termín dozrievania. A keď toto všetko je v poriadku, keď naozaj tam nevidíte žiadny veľký rozdiel voči normálnej sejbe, tak vtedy napíšeme tú vetu, že hodí sa na neskoré sejby. Naozaj za tou jednou vetou v katalógu je neskutočne veľa výsledkov. Ďakujem za mikrofón. Prišli sme k odrodám Mistropolu Solaris. Sú tu tí 3 odrody. Keď volá, kto ma nepozná, volám sa Tibor Čemi a som šlachtiteľom Mistropole Solaris. Takže máme spustu ďalších odrod, keď môžem 2-3 vety hovoriť o tom. Máme aj novšie odrody a vlastne už máme celú paletu od najskôrších. To je odroda IS Pirela, ktorá je o deň skôršia ako košútka a má vynikajúcu Ečkovú kvalitu.
Escoria je etalónom kvality na Slovensku, dá sa povedať. Teraz zaradili na UXUPE do registračných skúšok ako standard pre kvalitu. Je to potomok Alakrisu, má lepšiu odnožovaciu schopnosť, vytvára hustejší porast a naozaj pri dodržaní zásad agrotechniky dáva kvalitu súcu na najnáročnejšie exportné účely. V porovnaní s odrodou Alakris má cennú vlastnosť, že kým Alakrisa Carpatia boli citlivé na virózy, Escoria má veľmi dobrú toleranciu na túto chorobu. Ďalšia odroda je Corvinus. Tak vidíte, že to je veľmi skorá odroda, 3-4 dní neskôršia ako odroda Košútka a s tou búrkou, ktorá bola tu spomínaná, boli zasiahnuté najmä skoré odrody, ktoré už boli vyklasené, nielen vyklasené, ale už mali ťažší klas, kým neskôršie odrody, nehovorím, že tie nemajú dobrú odolnosť proti poliehaniu, ale neprežili takú intenzívnu skúšku, čo sa týka odolnosti proti poliehaniu. Ináč je v technológii pestovania popísaná, že intenzívnejších podmienkach, ktoré tu sú naozaj bohato, potrebuje nižšiu a strednú dávku morforegulátora. Tu bol použitý aj morforegulátor, ale zase pre neskoršie odrody bolo to trošku neskôr. Tiež elitná kvalita, vysoký dusík, vysoké bielkoviny, vysoký lepok a veľmi dobré pádové číslo. Je to kapo potomok o 8-10 dní, je neskôrší, respektíve skôršia ako kapo. Pre zmenu je tu jedna krmná pšenica, ale predovšetkým je to pečivárenská keksová pšenica, takže má nízky lepok, má slabý rozpadavý lepok, čo je vhodný pre výrobu keksov a oblátok. Teraz túto odrodu skúšajú už aj v Opave, v Českách, v známej firme Opava, kde dochádza k rozšíreniu továrne na výrobu keksov a bude to najväčšia továreň na výrobu oblátok a keksov v celej Európe, nie len v strednej Európe, ale v celej Európe. Má ešte aj jedno veto, ešte odrode Corvinus, medzi skorými odrodami Corvinus vyniká veľmi dobrou odolnosťou proti hrdze plevovej, ktorá tu bola spomínaná, že jaká je nebezpečná choroba, aj keď nevieme, že kedy bude najbližšie aj proti listovým škvrnitostiam, septoriózam, DTR a ďalším chorobám, čo spôsobujú listové škvrnitosti. IS konditor je tiež má veľmi dobrú odolnosť aj proti, dá sa povedať, dokonalú odolnosť aj proti hrdze plevovej, aj tým listovým škvrnitostiam. Má strednú mrazozdornosť, vynikajúcu odnožovaciu schopnosť a vynikajúcu schopnosť na jarnú regeneráciu. Má veľmi vysoký úrodový potenciál a vysokú stabilitu úrod. Je vhodná aj Sempol to skúša, alebo množí aj pre pestovateľské plochy v severnejších oblastiach, ale aj
aj kukuričnej a repnej oblasti dáva vysoké úrody. Ja by som naviazala naozaj v tom krmnom sortimente konditor budeme mať ako osinatú pšenicu a máme ju od Spišskej Belej pod Tatrami až po úplný juh a tá plasticita je naozaj výborná. Tu je novinka Hewitt, je to tiež krmný sortiment a ja by som len objasnila, budeme končiť s odrodom Manhattan, pretože už šlachtiteľ nevyrába tie vysoké stupne a my už nemáme z čoho množiť a toto je nástupca po Manhattane. Hewitt is a very interesting variety, it's very high yield potential from a breeder from the Netherlands. This Hewitt is only fodder wheat, but it's very high yield. From the type of plant, it is a little bit similar to Xerxes. It's good in winter hard, but not very good, but it can compensate a lot with the numbers of kernels per year and the numbers of plants per square meter. It can compensate a lot in spring. Now it's the mainly used variety in fodder wheat in Austria, and it's this variety from all Austrian varieties which are registered with the highest yield. Takže Hewitt od holandského šlachtiteľa a je to odroda, ktorá naozaj má excelentné úrody, vysoké úrody. Je to odroda takého nižšieho vzrastu, podobného typu klasu ako je Xerxes. Dokáže kompenzovať veľmi veľa vecí vývojom, počtom zrn v klase a takisto tá odolnosť proti poliehaniu je potom vynikajúca tým, že odroda je nízka. Úrody z tých praktických skúseností 9, 10 aj 11 tón vie dať v dobrých podmienkách, naozaj vynikajúce úrody, ale krmná kvalita podotýkam. Zdravotný stav vynikajúci, dobrá mrazovzdornosť a je to v Rakúsku zo všetkých krmných odrôd najúrodnejšia pšenica. Tu prechádzame už k tvrdej pšenici ozimnej. My sme zostali pri jednej odrode, je to Wintergold, nemecká odroda, trošku neskôršia ako bol Pentadur, aj vyššia, ale vynikajúca kvalita a veľmi dobrá odolnosť voči fúzáriam, čo je u práve tvrdých pšeníc jedna z najzákladnejších vlastností. Máme ju v množení, budeme ju mať v predaji, takže dúfam, že teda aj u vás sa osvedčí. Prechádzame k presievkovým pšeniciam, Xenos a Lenox a hneď tu vedľa, keď prejdeme, máme ich aj v bloku Jarín. Toto je jesenná sejba a tu vedľa je jarná sejba, aby ste si vedeli porovnať, že presievkové pšenice naozaj fungujú aj na jeseň, aj na jar. Už sa prelomilo na Slovensku trošičku taká konzervatívnosť, opatrnosť v používaniu týchto pšeníc. Ideálny termín sejby od novembra do marca. Máme dosť zákazníkov, ktorí siali medzi 20. a 30. decembrom. Naozaj funguje to. Ak nedokážete dosiať na jeseň kvôli počasiu, dáte do skladu, dosejete na jar, takže myslím si, že veľmi dobré po neskoro zberaných predplodinách. Obidve sú Ečkových kvalít a čo by som povedala k tomu Lenoxu, to je novinka a aké sú výhody, prečo ju chceme túto pšenicu. Má výrazne zlepšenú úrodu a lepšiu zimovzdornosť ako ostatné presievkové pšenice. Takže ak vidíte tu, toto sú jarné výsevy, naozaj tie jariny vyzerajú veľmi pekne a porovnanie Lenox je zhruba tak okladnejší ako Xenos, tým pádom aj lepšia odolnosť proti poliehaniu a chcela som povedať, že trochu lepšia zimovzdornosť ako u Xenosu. Vo všeobecnosti presievkové pšenice, nesejte ich skoro, ak vysejete v októbri, oni potom nevedia prestať rásť a môžu ísť do zimy v nevhodnom štádiu, takže od novembra do marca máte aj v katalógu k tomu trošku takú tabuľku, oni nepotrebujú jarovizáciu, sú to špeciálne typy pšeníc. A naozaj, či robíte ako ozimnú alebo jarnú, vyrovná sa aj iným ozimným pšeniciam úrodov a vyrovná sa aj jarným. Čím skôr zasejete na jar, tým lepšie, ale mali sme výsevy už aj v 3. marcovej dekáde a úrody boli na tej úrovni ako u bežných jarných pšeníc.
Sensas osinatka jarná, my ju používame ako jarnú, ono vo Francúzsku je presievková, ako sú tieto dve predtým, ale kvôli nie úplne spoľahlivej zimovzdornosti my ju máme ako jarnú. Veľmi žiadaná je hlavne kvôli tomu, že je osinatá. V sortimente jarných pšeníc dosť malý výber osinatých odrôd, takže to je veľké plus. Dobrá odolnosť proti poliehaniu, Ečková kvalita, dobré zdravotné stavy, tak si myslím, že vie fungovať v rôznych podmienkach. Priatelia, na začiatku som vám hovoril o tých jesenných ošetreniach. Mám tu jednu fotografiu pšenice, jak vyzerala na jeseň, tak si sami môžete spraviť o tom mienku, že keď už to aj na jar opravujete, my sme tu píšeme, že všetky sme polička boli ošetrené Pegasom, to je 2,4D a Florasulam, tak takto, keď poraz štartuje vlastne do jary a kým to tam nastriekáte, tak dokáže to naozaj spraviť veľmi, veľmi veľké škody. Takže k odrode Sinora len toľko, že je to štandardná, stabilná odroda v rámci spracovateľského portfólia odrod našej spoločnosti Heineken Slovensko Sladovne. Takisto je vhodná, si myslím, aj z hľadiska agrotechnického, pestovateľského, dosahuje dobrý výnos predného zrna, je tam taktiež zaujímavý a samozrejme dosahuje tie štandardné sladovnícke kvalitatívne hodnoty. Naša spoločnosť túto odrodu zaradila medzi preferované odrody aj na nákup z úrody 2014. Takže ak si z toho vystúpenia zapamätáte, že Leander a Stop Effect aj na takúto mučnatku, tu je zámerný pokus tak postavený alebo napísaný ten model ochrany, že keď chce pestovateľ vypustiť to ošetrenie do klasu, my ho neodporúčame. Predsa len na konci bič plieska, ale takéto mučnatky touto kombináciou, ktorá je tu vypísaná, Oriu, Tebuconazol, Leander, môžem vám povedať, že zachránili sme veľa jačmeňov. Takže veľa odporúčam. Sunshine je odroda, ktorá takisto je naša exkluzívna, je to nemecká odroda, agronomicky veľmi ľúbivá, keby som povedala, naozaj každý agronóm, ktorý Sunshine pestoval, hovorí, že vynikajúca, úrodná, stabilná a ona je aj taká krásna na oko farebnosťou. Skúšame ju takisto na kvalitu v Heinekene, v Čechách je to veľká odroda, v Nemecku je to veľká odroda, takže uvidíme, ale rozhodne patrí medzi tie odrody, ktoré naozaj dajú dobrú úrodu pri dobrej kvalite. Takže odroda Sunshine, tak ako pani inžinierka povedala, je v skúškach Heineken Slovensko Sladovne. Teraz ju budeme skúšať v poloprevádzkových pokusoch druhým rokom. Odroda Sunshine aj z pohľadu sladovníckej kvality sa ukazuje veľmi sľubne, dosahuje štandardné výsledky. Budeme ju skúšať teda z novej úrody 2014, je to zatiaľ v limitovanom objeme, je na pláne aj do skúšok v roku 2015, keďže my skúšame vlastne odrodu po 3 roky. A taktiež potom samozrejme súbežne sa skúša odroda aj na pivovarníckych skúškach. Pokiaľ je tu spomínané, že kde všade je uplatnená daná odroda, samozrejme treba tam brať aj ohľad na technológiu toho spracovateľa, ako je nastavený alebo aký typ sladu alebo piva vyrába. Takže aj tá technológia tej produkcie rozhoduje o uplatnení sa danej odrody v daných podmienkach, teda výrobných podmienkach alebo nárokov spracovateľa. Ale odroda Sunshine aj z pohľadu spoločnosti Heineken vyzerá zaujímavo a sľubne. Našou novinkou je Cerbineta. V porovnaní so Signorou by som povedala, že ide tu o také vylepšenie, čo sa týka úrod aj zdravotného stavu, podobne ako Signora má emelogén. Je to odroda, ktorá v Rakúsku, Signora bola hlavnou odrodou a teraz posledný rok vlastne Cerbineta ju preskočila, je vyhlásená za hlavnú sladovnícku odrodu a takisto aj v nákupe komodít je to hlavná odroda v Rakúsku. Úroda výborná, myslím si, že takisto je v testovaní v spoločnosti Heineken, tak uvidíme, ako sú ďalej. Ja by som sa na chvíľku pozastavil pri našom fungicídnom variante v jarnom jačmeni. V tej jednotke tu máme kombináciu relatívne novú pre vás. Je to prípravok Orius a už spomínaný špecialista na múčnatku, tak túto kombináciu budeme odporúčať
do tých prvých ošetrení, predovšetkým na citlivé odrody, ale aj v období zvýšeného tlaku mučnatky. No a samozrejme ten Orius tam kryje ďalšie choroby. Takže toto je variant, by som povedal, pre veľmi intenzívne plochy. No a čo sa týka ošetrenia klasu, dovolili sme si tu predstaviť nášho špecialistu Zamir v kombinácii s novou pomocnou látkou Velocity. Táto látka má na starosti rýchlejší príjem fungicídu do rastliny a v podstate je na báze repkového oleja a je tam samozrejme aj nejaká tá syntetika, ktorá pomáha lepšiemu rozloženiu toho fungicídu. Pani inžinierka povedala, že jačmeň je jednou z najnáročnejších agrokomodít. Je to pravda. Takisto aj proces skúšania a vyberania tých správnych odrod, ktoré sa uplatnia na trhu, či pestovateľskom a samozrejme potom aj spracovateľskom, je nesmierne náročný tento proces. Šlachtitelia, keď chcú zaradiť odrodu do skúšok, predchádza tomu samozrejme dlhodobý proces šlachtenia, vývoja tých odrod podľa technológií, ktoré sú aktuálne na trhu. Avšak tie technológie spracovateľov sa zlepšujú a vyvíjajú mílovými krokmi oproti teda tomu, ako je dlhý proces šlachtenia. Preto je to veľmi náročná práca uviesť tú správnu odrodu. Uviesť tú správnu odrodu na trh. My už ako spoločnosť a teda spracovatelia a najväčšia spoločnosť ohľadom spracovania sladovnického jačmeňa na Slovensku sme sa rozhodli, že v spolupráci s osivármi a šlachtiteľmi začneme odrody skúšať už súbežne, keď sú v registračnom procese, teda štátnej registračnej skúške, a na základe už nejakých predbežných výsledkov budeme vytipovávať odrody, ktoré budú alebo sú perspektívne a budú mať uplatnenie. Takže takto prebieha ten proces, to je na také krátke vyobrazenie. Čo je veľmi dôležité, je stále zdôrazňovanie, používanie kvalitnej odrody v rámci toho svojho prostredia, v ktorom pracujete, teda vašeho výrobného prostredia, ktoré si musíte poznať ako vlastnú dlaň a tam poznať tie charakteristiky a znaky danej odrody sladovnického jačmeňa a vedieť tú agrotechniku proste nastaviť na tie vaše podmienky. V druhom rade je samozrejme veľmi dôležité používanie, ešte raz to zdôrazním, tých certifikovaných kvalitných osív, pretože len tak dokážete teda spravíte všetko preto, aby potenciál vašej úrody bol čo najkvalitnejší a samozrejme aj z pohľadu spracovateľa a sladovníka, my keď máme istotu o odrodovej čistote, zase dosiahneme výsledky, ktoré sú vysoko relevantné pre nás a odzrkadľujú pravú kvalitu danej odrody jačmeňa. Ďakujem veľmi pekne. No, poslednou odrodou, odroda Kalkul, to je taká voľná odroda, ktorá nie je momentálne presne zaradená do nejakej listiny, nejakej sladovne. Je to ale sladovnícka odroda. Je to na UKSUPe kontrola a je to aj kontrola na úrodu a naozaj za posledné 2 roky tento jačmeň nám vyšiel ako najúrodnejší z priemeru všetkých skúšok, ktoré sme mali. Vie kompenzovať aj horšie podmienky, aj trošku problematickejšie pôdy, takže naozaj Kalkul, výborná odroda. A končíme ousami, máme tu Efektív, Ventelín a ovoznahý Saul. Máme teraz v množení aj Raven, takže čierny ovoz, takže myslím si, že celý sortiment. Efektív zo šlachtiteľskej stanice Edelhof, odroda so stabilnou, vynikajúcou kvalitou, žltý ovoz, podobne Vendelín je žltý ovoz, slovenské šlachtenie, Saul je nahý ovoz zo spoločnosti Seogen a takisto Raven, ovoz čierny zo spoločnosti Seogen.